Dnes je na tomto mieste v Kremnici len prázdna plocha, no ešte v 19. storočí tu stál neobarokový kostol Panny Márie. Bol to ten najväčší chrám v meste, potom však prišiel rok 1880. Stáročia banskej činnosti v kremnickom podzemí si vybrali svoju daň. Z ničoho nič začala zo stropu padať omietka a v stenách sa objavili hrozivé trhliny. Kostol sa začal doslova prepadať do zeme. Dve obrovské veže sa v krátkom čase vychýlili o celé 2 metre. Ľudia v panike zachraňovali, čo sa dalo. Archivári túto udalosť dodnes nazývajú vešanie svätých. Vzácne sochy totiž museli narýchlo vyťahovať z rúcajúcej sa budovy von oknami na hrubých lanách. Tento slávny chrám museli nakoniec úplne zbúrať, aby nikoho nezabil. Jeho úlohu tak prevzal kostol svätej Kataríny, ktorý sa dodnes bezpečne týči vysoko nad námestím.